V areáli železničnej stanice vo Vrútkach sa vo štvrtok zišli zástupcovia stredných dopravných škôl, univerzít spolu s predstaviteľmi Ministerstva dopravy Slovenskej republiky, mesta a železničných spoločností, aby otvorili podujatie Študuj dopravu. Všetkým prítomným prajem radostný dopravný deň, plný dopravných prekvapení a poznatkov. Prajem všetkým príjemný deň. Cieľom akcie je zvýšiť záujem a prilákať žiakov o stredoškolské a vysokoškolské štúdium v oblasti dopravy. Študentov je málo, veď preto koniec koncov sme aj dnes tu, aby sme ich prilákali k tomu, aby študovali dopravu a neskôr sa z nich stali naozaj odborníci, ktorých my potrebujeme. Samozrejme sa teším, že vo Vrútkach, lebo však všetci vždycky sme vnímali Vrútky ako dopravný uzol, ako to mesto, ktoré v podstate svoju ekonomiku malo postavenú na doprave, takéto podujatie tu právom patrí. Návštevníkov čakali ukážky výkonu povolaní železničiarov či vodičov mestskej hromadnej dopravy. Pre všetkých bol pripravený sprievodný program, zaujímavé atrakcie, dopravné kvízy a súťaže. Tí odvážni mohli zažiť, aký je to pocit pri náraze vozidla pri dopravnej nehode. Čo sa týka toho, čo tu aj dnes môžu zažiť, tak sú tu aj rôzne praktické ukážky. Môžu si pozrieť vlaky, môžu si pozrieť autobusy, kabínu nákladných vozidiel a tak ďalej a tak ďalej. Máme tu rôzne simulátory, rôzne súťaže. Chceme ich aj takouto nenasilnou formou nechať, aby si to, ako sa hovorí, ošahali a aby aj sami prišli na to, že toto by možno mohlo byť niečo, čo je pre nich zaujímavé. Samozrejme, rozdávame im aj nielen reklamné predmety, ale aj rôzne prospekty, z ktorých sa potom vedia dozvedieť už o tých samotných zamestnaniach viac, aj o podmienkach, aj o benefitoch rôznych. Čo ťa tu na tomto podujatí najviac zaujalo? Asi tie simulátory rôzne. No, že tu sú všelijaké dopravné prostriedky, ukážky, rozprávajú nám o tom, že čo ako sa používa. Také zaujímavé to tu je. No, dobre to tu je, ale tak ešte niektoré školy by mi tu chýbali. Ktoré napríklad? Vrútocké gymnázium, to by som akože, mi tu chýba. To som hlavne chcela sa pozrieť. V budúcnosti budeš sa rozhodovať pre povolanie v oblasti dopravy? Nie. Prečo? Lebo ma to nebaví a už mám vlastné smery. No, možno áno. Prečo? No, mne sa dosť páčia kamióny. Možno by som na nich jazdil potom. Tak akože je to fajn, ale mňa moc nezaujíma také dopravné, čiže nemám tu moc čo pozerať. Oblasť železničnej dopravy ponúka stabilnú a perspektívnu prácu s mnohými benefitmi a zvýhodneniami. Využívajú sa moderné technológie a mnohé pracoviská sú digitalizované, no napriek tomu je v tejto oblasti akútny nedostatok zamestnancov. Momentálne sa boríme takisto ako ostatní zamestnávateľia na Slovensku s zásadným nedostatkom najmä na kľúčových profesiách. U nás sú to profesie rušňovodič a už je to aj mnoho údržbárskych profesí, kde naozaj nám chýbajú desiatky ľudí. Toto podujatie už aj zo skúsenosti z minulosti nám začína pomáhať minimálne v procese duálneho vzdelávania, kde naozaj aj vďaka takýmto akciám dokážeme nalákať niekoľko desiatok študentov, aby na toto vzdelávanie nastúpili. Čo sa týka rôznych dopravných smerov, tak my máme stovky a trúfam si povedať, že až tisícky miest, ktoré teda nemáme zaplnené. Chýbajú ľudia naozaj vo všetkých oblastiach, či je to železničná doprava, cestovný ruch, letecká doprava, proste absolútne všade. A nie sú to len tie úplne nízkopríjmové profesie, ako sú, ja neviem, rôzni posunovači alebo chyžné v hoteloch, prípadne kuchárky, čašničky, ale sú to aj profesie ako napríklad rušňovodiči, kde sa priemerne so mzdou blížime už možno v prípade železničnej spoločnosti Slovensko až k 2000 eur. Chýbajú nám aj riadeci letovej prevádzky, kde tá mzda sa blíži už možno až k 10 000 eur mesačne. Čiže naozaj aj takéto veľmi odborné, veľmi dôležité a veľmi dobre zaplatené profesie nám chýbajú.
problém je naozaj ten, že stále ten privátny sektor na tých kľúčových profesiách, keď sa bavíme napríklad konkrétne o rušňovodičovi, dokáže ponúknuť vyššiu mzdu tomu zamestnancovi, tú základnú mzdu. My stále samozrejme rokujeme s odbornými centrálami, aby sme naozaj zrovnoprávnili možno tieto pozície so súkromným sektorom, ale je to dosť ťažká diskusia. Rokovali sme s odbormi, tam sme dosiahli pred dvoma rokmi veľmi dobrú dohodu, že sme ten fond pracovného času rozšírili. Samozrejme, výmenou bol vyššia mzda pre ľudí, čiže tam sme v tom roku 2021 vyriešili práve tento problém. Nejde to dlhodobo, lebo tie niektoré profesie celkovo na Slovensku sú nedostatkové, čiže ten problém nemáme len my, ale majú aj privátni dopravcovia, čiže je tam veľký boj o týchto ľudí. Pokiaľ naozaj ich nebudeme schopní odmeňovať, tak tí ľudia odídu k súkromným dopravcom. A druhá vec je, že ľudia odchádzajú do dôchodku a máme údaje z našich rezortných podriadených organizácií, že ten priemerný vek zamestnancov tam pomerne výrazne stúpa a tá mladá generácia akoby nemala záujem o tieto smery, totiž to často si myslia, že to nie je dostatočne zaplatené, čo v istých prípadoch je samozrejme aj pravda, ale na tom my pracujeme. Priemerný vek v našej spoločnosti konkrétne je okolo 48 rokov momentálne, čo je naozaj vysoké číslo. Momentálne v rámci tých škôl vzniklo veľa nových odborov, čomu sme radi, ale stále to určite nebude schopné pokryť všetky naše profesie, ale profesie celkovo v železničnom sektore. Tento rok je taký zásadný, dá sa povedať. Zmenou legislatívy došlo k tomu, že reálne máme ohrozených takmer 600 miest do konca tohto roku, že by mohli ľudia odísť a veľa z týchto pracovníkov práve momentálne obsadzuje kľúčové profesie. Prirodzený úbytok zamestnancov železníc, ktorí idú do dôchodku, môže ohroziť aj počet premávajúcich spojov v doprave. Mali sme veľmi podobnú situáciu v roku 2021, kde aj z dôvodu nedostatku na profesii rušňovodiča sme odriekali niekoľko desiatok vlakov denne. Taká situácia teoreticky mohla nastať, pokiaľ naozaj by došlo k takému rapidnému odchodu do dôchodku. Pokiaľ k nemu nedôjde, tak vieme zatiaľ vykrývať grafikom vlakovej dopravy tak, aby k tomu nedochádzalo. Boli prezentované aj študijné a učebné odbory, ktoré je možné študovať na stredných odborných školách v niektorých krajoch Slovenska. O štúdium odborných predmetov je záujem aj na strednej odbornej škole dopravnej v Martine v Priekope. Tak zaujímavá poloha, vlastne to mám blízko, ja bývam v Martine a mám to vlastne blízko a sa mi celkovo páči tá škola a aj odbory tam mali fajn, tak som sa rozhodol pre tú školu. Budeš chcieť v budúcnosti robiť v oblasti dopravy? Ak bude zaujímavá pracovná ponuka, tak určite. A v akej oblasti to bolo? Možno vlaky, niečo také. Pracovníkov je málo, ako počúvam furt, takže keby bola nejaká zaujímavá pracovná ponuka, tak určite. Zamestnávatelia predstavili aj ponuku voľných pracovných miest, ktorých je v súčasnosti nedostatok. Zástupcovia škôl či spoločnosti poskytovali poradenstvo ohľadom predmetov. My tu chodíme opakovane každý rok. Sme radi, že môžeme odprezentovať štúdium v našej škole. V tomto školskom roku mám 187 žiakov v duálnom vzdelávaní vo všetkých študijných odboroch, ktoré máme. Najviac žiakov máme v duálnom vzdelávaní v odbore mechanik elektrotechnik so zameraním na silnoprúdovú oznamovaciu techniku v doprave. To sú tí nádejní rušňovodiči. Potom máme odbor mechanik strojov a zariadení. Tam máme duálne vzdelávanie so spoločnosťami, ktoré podporujú v tomto odbore duálne vzdelávanie. Dualisti v prvom, druhom ročníku sú u nás v škole, čiže prvý, druhý rok získavajú zručnosti a teoretické vedomosti v škole a potom už v treťom ročníku idú na odborný výcvik na miesto, kde budú vykonávať toto povolanie. Aká je výhoda? Poberajú štipendium, čo je pre nich veľmi motivujúce a v ďalšom majú isté zamestnanie. Čiže ak ten žiak už podpíše duálnu zmluvu, tak už vie, že keď ukončí, tak v podstate má isté zamestnanie. A to je aj v dnešnej dobe aj pre rodičov, aj pre tých žiakov silne motivujúce. Prezentujeme cestnú a mestskú dopravu, vodnú dopravu, ale aj samozrejme leteckú dopravu, katedru spojov, no aj železničnú dopravu.
a samozrejme aj ostatné fakulty tu prezentujú svoje výsledky výskumu. No a tých študentov by sme chceli zaujať samozrejme tým, že doprava je veľmi rýchlo rozvíjajúci sa odbor a tým, že vieme zabezpečiť štúdium vo všetkých druhoch dopravy, tak určite každý si u nás nájde to svoje. Čo sa týka detí, tak ich zaujímajú samozrejme exponáty. Ja sa snažím im ukazovať aj napríklad daňové priznania, aby videli, že my sme nie len tá prevádzka dopravy, ale aj tá ekonomika a dáne, poplatky a všetko s tým spojené. Čiže určite je to lákavé nielen pre chlapcov, technikov, ale aj pre dievčatá. Pokiaľ mladí ľudí budú mať zápal a chuť študovať v doprave, tak to bude určite vynikajúce. Doprava je samozrejme veľmi dôležitá, vyžaduje veľa nadšenia aj od tých zamestnávateľov, aby pritiahli k sebe tých nadejných uchádzačov, aj tie školy, aby boli vybavené, aby mohli ponúknuť tým uchádzačom také štúdium, aké od nás vlastne tí uchádzači a zamestnávateľia požadujú. Štúdijný odbor Rušňovodič otvorili v tomto školskom roku na Strednej odbornej škole dopravnej v Martine. Do prvého ročníka nastúpilo 31 žiakov. Pre niektorých ide o vysnívané zamestnanie. Mnohé deti, ktoré nepochádzajú z rodín železničiarov alebo priamo nenašli tú cestu ku železnici, zistia, že je to veľmi zaujímavé a môžu sa porozprávať s tými zamestnancami, môžu si napríklad prezrieť tú kabínu rušňovodiča, čo je pre nich úžasne zaujímavé. A to je vlastne taká silná motivácia pre deti, že začnú rozmýšľať a momentálne aj platové podmienky pre rušňovodiča sú výborné. To sú také tiež veľmi dôležité presviečacie prostriedky a preto aj myslím si, že ten počet nám takto do 31 narastol. Preto je to vlastne experimentálny odbor, že sa nám podarilo spojiť nielen možnosť študovať praxe, ale tá tretia súčasť, ktorú by vlastne po skončení po 4 rokoch ešte 2 roky si museli doplňať, špeciálne odborné zručnosti spojené práve s výkonom rušňovodiča, absolvujú počas štúdia 4 rokov. On po skončení maturity, teda každý jeden, vykoná potom skúšku rušňovodickú a zostane iba pol roka na priamy zácvik na tých už tratiach, na ktorých môže jazdiť. Takže ušetrí sa vlastne 2 roky štúdia ďalšieho a platenia vlastne tých ľudí, ktorí sa prihlásia z iných odborov. A nikdy sa nedá porovnať ten, ktorý sa rekvalifikuje napríklad z odboru kuchár na rušňovodiča, ako ten, ktorý zo záujmu študuje tie 4 roky a potom môže robiť túto prácu. Projekt Študuj dopravu má pomôcť k formovaniu myslenia žiakov základných škôl, aby sa v budúcnosti rozhodli pre odborné štúdium v oblasti dopravy a pripravili sa na svoje budúce povolanie. V prvom rade sa chcem poďakovať všetkým organizáciám, ktoré prispeli k tomu, aby sa to podujatie opäť podarilo zorganizovať. Taký tie tri sťažné piliere sú samozrejme Ministerstvo dopravy, mesto Vrútky a Stredná odborná škola dopravná, ale bez tých všetkých ostatných spolupracujúcich organizácií by to nešlo. Samozrejme našim školám, ale aj materským školám sa chcem poďakovať, že si tu našli cestu tak ako každý rok, lebo pre nich to robíme to pre nich aj preto, aby vedeli, aké vlastné odbory, aj tie stredoškolské, ale aj vysokoškolské, ktoré súvisia s dopravou, existujú. O tom je toto podujatie. Keď neviete tých ľudí nejako prilákať k sebe, tak musíte prísť za nimi. A preto aj my z Ministerstva dopravy za nimi chodíme. Každoročne sme aj tu vo Vrútkach na Študuj dopravu, organizujeme takisto tieto podujatia aj v Trnave, v Bratislave, v Košiciach a budeme v tom pokračovať aj naďalej, lebo cítime, že to má zmysel a že takto dokážeme jednoducho tie rôzne povolania odprezentovať.